Takže, vitajte, privlačoví priatelia. Dneska si predstavíme nylon SVG od Varivasu. Každá firma má svoju vlajkovú loď. Nylon, ktorý sa snaží urobiť najlepšie ako vie. Tento nylon je absolútne najvyššia trieda, ktorú Varivas ponúka pretekárom aj náročným turnajovým pretekárom na Troudareu. Ako vidíte, je to prvýkrát, kedy som si tu nechal do sebou nachystané aj žlté lístočky, aby som na nič nezabudol. Tento nylon v sebe obsahuje totiž naozaj strašne veľa technológií a bola by škoda na niečo zabudnúť. Ako prvá technológia, ten nylon, hovoríme mu SVG. Čo to znamená to SVG? Okrem toho, že vám to sem niekde premietnem, poviem to skratke, Varivas roky robí technológiu, ktorá sa volá VAG. Je to proste technológia, kde dokážu spracovávať nylonové vlákna pri úplne inej hustote a keď má silon označenie VAG, znamená to, že je o triedu pevnejší ako ostatné nylony v tej istej triede. Toto však nie je VAG, toto je SVG, čiže super VAG. Je to najpevnejší nylon, aký Varivas dokáže vyrobiť a dokonca je považovaný mnohými pretekármi za najpevnejší silon vo svojej triede. Takže pokiaľ hľadáte nylon, ktorý je tenký a zároveň veľmi pevný, určite vyskúšajte SVG. Okrem tejto technológie, ktorá už sama hovorí za všetko, my tu často spomíname rôzne povrchové úpravy, ktoré Varivas dáva svojim nylonom. Táto verzia má povrchové úpravy hneď 2 alebo 3. V skratke, premietnem to sem, nech si to môžete pozrieť, tí, ktorých zaujíma viacej technických špecifikácií. Je to SPV a je to SPT. Obidve tieto technológie v princípe robia to isté, ale každá iným spôsobom. A totiž zvyšujú hladkosť nylonu, aby ste ho dokázali ďalej nahadzovať, ale zároveň zvyšujú jeho odolnosť voči odderu. Takže ten nylon naozaj je taký, že vám dlho vydrží a proste ho neroztrhnete na každom kamienku alebo pri kontakte s zúbkami pstruha. Okrem týchto technológií, ktoré Varivas dáva do mnohých nylonov, obsahuje technológiu, ktorá má taký pekný relaxačný názov, volá sa, že non-stress. V princípe každý nylon, keď vyrábate a priemyselne ho spracovávate, tie nylonové vlákna majú vnútri určité napätie. Pri aplikácii tejto technológie non-stress, že vraj ide tiež o nejakú špeciálnu povrchovku, ktorú má Varivas patentovanú, sa vnútorné napätie nylonu podstatne zníži. Takže nylon je mäkší, lepšie sa vám nahadzuje a je podstatne odolnejší aj voči takým faktorom, ako je napríklad UV žiarenie, takže vám vydrží dlho, proste ho nemusíte tak často meniť. Okrem takýchto technických vecí by som chcel aj niečo pre pretekárov, čo nie každý ovláda, a to je napríklad, ako je to s potápavosťou tohto silonu. Tým, že má tento nylon aplikované 2 povrchové úpravy, SPV aj SPT, obidve tieto úpravy sú veľmi hydrofóbne, čiže odpudzujú vodu preč od seba. Tak jednoducho povedané, v angličtine je na to výraz, že water repellent. Tento nylon sa tým pádom pomerne ťažšie potápa. Vy pokiaľ chytáte nástrahy, ktoré chcete mať pri vrchu, rôzne povrchové plandavky, tak vám vyhovuje to, že pstruh, aj keď potiahne plandavku, keď máte nejaký kontakt, tento nylon sa až tak ľahko nepotápa, takže drží sa po vyššej časti stĺpca, čo je na pstruhovej chytanie aj turnajové niekedy vyložene žiaduce. Tu vám skúsim premietnúť grafiku. Pokiaľ naopak hľadáte nylon, ktorý sa vám bude trošku lepšie potápať, vyskúšajte od Varivasu napríklad VAGS, to je nylon, ktorý je presne určený na potápanie, tiež vám ho premietnem niekde sem, aby ste si to mohli pozrieť. Čo sa týka dĺžky, robí sa v 150 metrovom návine, ale v polovici je nálepka, takže väčšina pretekárov si dáva 75 metrov a následne ďalších 75 metrov na druhý plytký naviak. Pokiaľ chcete, môžete si kľudne naviť celých 150 metrov naraz. Vyrába sa v priemeroch našich európskych, premietnem to niekde sem, ale robí sa v priemeroch od 9 po 13. V skratke, pokiaľ hľadáte nejaký jeden druh nylonu na Troudareu, niečo, čo bude tenké, pevné a bude to spĺňať tie najprísnejšie nároky, zoberte si SVG od Varivasu. Podľa mňa osobne je to momentálne asi najlepší nylon na troudareánske chytanie. Ďakujem za pozornosť.